Braňo, tak nám skús povedať, že aká je tvoja úloha v tomto seriáli, že na čo sa diváci môžu tak najviac tešiť? Moja úloha? Moja postava sa volá Šimon. Šimon Kováč. Je to policajt, prevelený z Bratislavy do tohto mestečka, dedinky Krivé. A môžu sa tešiť na rôzne humorné situácie, pretože tie tu vznikajú na dennej báze. Pretože sa tu dejú naozaj strašne smiešné veci. A ja ako policajt z veľkomesta to najprv pozerám, že si robia srandu, ale oni to naozaj myslia vážne. A naozaj vzniká veľmi veľa humorných situácií práve preto. A keď hovorí, že teda vzniká množstvo humorných situácií, aj Hanna Gregorová nám v rozhovore povedala, že keď hrá napríklad so Sveťom Malachovským, tak je to pre ňu ťažké sa niekedy nesmiať. Tak možno skús povedať, že ako to máš ty ako herec, že ako vnímaš tieto scény, že či sa to niekedy práve kvôli tým vtipným a takým tým veľkým záchvatom smiechu aj naťahuje možno na tom nakrúcaní, ako to máš? Áno, to sa vie natiahnuť veľmi. To je presne ako keď človek je v škole, na základnej škole a niečo je strašne smiešné a nemôže sa smiať, vtedy by sa najviac smial. A to sa stáva aj tu, aj keď sme veľkí a je to naša práca, tak naozaj, že jednoducho ten scenár je tak dobre napísaný, že je naozaj veľmi ťažké niekedy to ustať a hrdo to dokončiť do konca. A našťastie sme v televízii, to znamená, že nestane sa nič, keď sa to zastaví kvôli smiechu, že sa to vie nastrihnúť alebo ísť od začiatku, ale je fakt, že je to normálne, že obraz za obrazom, dá sa povedať, sú fakt veľmi sú vtipné. Naozaj situačne sú veľmi dobre napísané. Aj keď tá tvoja postava toho Šimona, policajta, tiež istým spôsobom je vtipná alebo zažíva vtipné situácie, tak je niečo možno, v čom si sa v ňom aj našiel v tom Šimonovi, alebo ste úplne odlišní, ak to tak zhodnotíš, že ty ako Braňo a ty ako Šimon? No tak Šimon, v podstate on je taký správňak, ktorý sem prišiel s nejakým, nie z vlastného presvedčenia, jednoducho bol sem prevelený, ale teda má si zrobiť svoju prácu tak, ako ju vie robiť a robí ju dobre, pravdepodobne. Takže v tomto sme si podobní, akože ja tiež sa snažím odviesť svoju prácu na 100%, ale keďže tu potom už ako ten príbeh plynie, tak sa mu podsúvajú pod nohy rôznych polená, ktoré mu komplikujú totálne život a naozaj má veľký problém, aby vyriešil veci, ktoré sa tu dejú už veľa, veľa, možno aj rokov.